Čaute ľudia, vítam vás pri tomto novom videu, konečne po dlhej dobe. Ako viete, ja sa prechádzka s psom. To je typické na tomto kanále. Tak som sa rozhodol, že sa konečne po dlhej dobe pozrieme na tento YouTube kanál. Keďže som tu už dlho nenatáčal. A posledne niekedy v januári, tak som si povedal, že ja konečne niečo natočím a vydám. A tak toto natáčam a ešte chcem oznámiť pár takých vecí, ktoré mám v pláne. Napríklad premýšľanie nad tým, že by som začal natáčať viac tak aj kresťanský content, keďže ako niektorí viete, som kresťanom, ktorý mám na pláne natáčať spôsobom, že popri nejakých hrách by som nejakú tú tému vysvetľoval a rozoberal. A si myslím, že by to mohlo byť celkom zaujímavé skúšať a takto v tom pokračovať. Avšak ako aj vy budete chcieť, no ja to tak či tak budem robiť. Aspoň pár videí natočím a keď sa to bude ľúbiť, a keď sa to nebude ľúbiť, tak budem pokračovať. A budem toho najmä natáčať pri Minecrafte, sa aspoň pokúsim. Mimochodom, ak tu niektorí ste, ktorí hráte Minecraft a chcete nejaký dobrý server, aj kresťanský, tak vám viem odporučiť Gospelcraft, čo je v podstate kresťanský Minecraftový server, ku ktorému vám IP adresu nechám dole v popisku tohto videa a keď chcete, tak sa tam kľudne môžete napojiť a tiež hrať. Ja tam samozrejme tiež hrávam a môžeme tam aj takto budovať vieru kresťanstva aj cez Minecraft. Samozrejme sa dá pripojiť aj na ich Discord server, ktorý viete potom takisto nájsť, ku ktorému vám tiež môžem dať odkaz do popisku tohto videa. Tak to je zatiaľ asi z tohto videa všetko a bol by som rád za odber a like, ak by ste mohli dať, tak budem za to rád a užívajte si deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.